Bol to Slovák, pán Mamatej? Áno. A vieš aj, čím sa zaslúžil v dejinách Slovenska o čo? Neviem. Pán Mamatej? Je taká nejaká ulica Mamatejová, ale neviem. A aké povolanie by si tipla pánovi Mamatejovi? Možno nejaký bankár. A ty? Politik nejaký asi. A ty? Je to blízko Bosákovej? No, tam sú Salesiani. Nuž otázka, po kom bola pomenovaná Mamatejova ulica, určite nepatrí k tým najľahším. Kto vie, koľko zo študovaných ľudí by na ňu poznalo odpoveď. Dokonca aj jej umiestnenie v samotnej Petržalke nie je bezproblémové. Trošku to práve metie táto ulica, lebo je dosť dlhá a zastávky sú na tejto ulici a pomenované sú podľa tých iných ulic, ako napríklad Bulíková. Poďme teraz rozlúštiť názov Mamatejovej ulice. Albert Mamatej bol slovenský emigrant v Amerike. Odišiel tam ako zámočník a čo všetko zažil za oceánom? Zasadzoval sa o vznik Slovenska, alebo teda Československa v tom čase samozrejme, a v 20. rokoch sa stal dokonca za zásluhy pri vzniku Československa aj konzulom Československa pre Ameriku so sídlom v Pittsburghu. Pán Mamatej mal riadnu guráž. Áno, odmietal jednak autonómiu Slovenska v rámci Československa, za čo bol pre svoje názory v 1922 vylúčený zo Slovenskej ligy v Amerike, ktorú vlastne spolu zakladal. Okrem toho teda jeho život bol veľkou inšpiráciou aj pre mnohých ďalších. Práve, že stáť si za svojím názorom jednoducho aj napriek možno nejakej čiastkovej prehre určite stojí za to. Mamatejovú ulicu by ste našli nielen v Petržalke, no napríklad aj v Martine. Na Mamatejovej ulici v Bratislave býva občiansky aktivista Mário Bošanský, ktorý mal možnosť vidieť podpis Alberta Mamateja. Keď sme teda mali nejakú schôdzu, tam si ma zvolili istý čas ako takého svojho predsedu, tak mi tam bývalá predsednička ukázala práve Pittsburghskú dohodu, ktorú tam mali zarámovanú v tej pivnici, kde mi ukázala, že tu je podpis tohto pána Mamateja. V univerzitnej knižnici má takú vlastnú takú časť, poličku, kde vlastne venoval knihy vlastne tento inštitút pána Mamateja. A čo je na ňom také zaujímavé, on teda spolu zakladal tú Slovenskú ligu v Amerike a tým, že vlastne sa tak aj trošku vypracoval, bol ako naozaj aktívny politik a stal si za svojím názorom, tak ako údajne ako umrel dosť biedných pomeroch, čiže bol myslím v nejakom takom chudobinci, čiže nemal úplne akože ten nejaké uznanie, by som povedal. A dnes teda na Mamatejovej ulici čo môžeme nájsť? Opravili tam teda veľmi zaujímavé chodníky, ktoré sú bezbariérové, čiže to by som možno povedal, tá jedinečnosť Petržalky je možno aj v tomto, že tie chodníky sú tu veľmi veľkoryso koncipované, sú široké pre ľudí, ktorí majú problém s kočikmi alebo sú už nejako naozaj dôchodcovia, tak je to veľmi taká príjemná časť, ako celkom bezpečne sa prechádzať.